Dobrý deň. Tak, nový deň a nový replay. Tentokrát Gudík z Fimry. k tomu názvu klanu sa ja vyjadrovať nebudem. Nikdy. No dobre, každopádne Gudík zobral Thunderera, čož je jedna z najúžasnejších bitevík hre, pretože super silné hečka, velice, velice presné APčka, klasika. Prečo by sme si nezapli, že? Dáme vám trošku viacej zvuku, aby ste sa z toho tešili chvíľu, dobre. Gudík zahral Thunderera na mape Paste. Pasta. Nie je tá so Seanom Connerym, ale dá to naša lodná. Medzi tým sa pozerám, ako mi kapu hrdinovia. Naľavo, prečo mi kapu hrdinovia? Co mi to delá? No toto je teda normálne. Normálne mi to tam chciplo. Neuveriteľné. No Gudík nám dal takéto. Máme samozrejme screeny a všetko. Ja sa na to veľce rád pozriem. Táto mapa je inak výborná. Keď som náhodou niekedy... Ja sa musím pozrieť, že som náhodou do Brtanstavnej. Ja musím povedať, že táto mapa je super pre mňa, pretože toto je ten druh mapy, kde sa dá fakt aj skovať za ostrov, za tým Bčkom väčšinou, alebo za tým Cčkom. To Ačko už je také akože hodne, že nakrempené, ale Ačko sa dá kepnúť spoza ostrova, v Cčku sa dá podporiť vaše Ddčko, lebo je to blízko, a do Bčka vchádzajú len tí najodvážnejší. Každopádne fakt je mapa výborne rozdelená, ja mám túto mapu jedna z najobľúbenejších mojich, pretože je výborne, výborne robená, dokonca zahrávala tuším aj na King of the Sea. A tie taktiky to boli úplne super. Takže ja som spokojený. Samozrejme Thundereros. Vidíme, že zo štartu nabité hečka. Hezky. No trošku mu to zrychlíme tu jeho plavbu. Lebo kým sa dopracuje on k niečomu a kým uvidíme nemákov, tak tu strávime 3 dní. A! Plymouth, wow. No. Na Plymouth a už nám to letí. Sice hečková. Natrvalo, ja mám taký pocit, že to bol natrvalo vyradený torpedomet. Hneď na prvú salvu. Pozri sa, vyradený motor. Či čo to tam má? Lol, bože, to bolo... Tak keď som povedal na začiatku o tom, že do Bčka chodil najodvážnejší, tak ono to v preklade znamená tí, čo nemajú rozum. OK. Tak povedzme si takto, že pokiaľ si super ľahký krížnik, tak tvoje miesto fakt není v Bčku. Ne? Pokiaľ nesie Minotaur s radarom a nejdeš tam hantiť Ddčko, je ako velice, velice špatná voľba. Ísť do Bčka na tejto mape. Mondnaka nám poslala jednu za 8. My sme jej tam šupli hečka. S dvoma ohňami za 5. To je nechutnosť inak, že ten Thunder s tými hečkami. To je proste... Sviňačina. V tomto ale zase napríklad Thunderer netrhá tú dnešnú metu. Pretože dnešná meta je skôr o tom nevedieť mieriť. To znamená, netreba vedieť uhly, panciere, netreba vedieť vlastnú ráži diel a kde prerazíte, kde neprerazíte, nemácky pancier a podobné veci. Dneska je to najpodstatnejšie, čo dokážete v tej hre spraviť, je fakt akože zapaliť nemáka. Je toto najľahší spôsob robenia damage, montana strela, máme varovaný pred príchozí palbou, no ty vole. Hezky, no. Takže ten Thunderer je lol. Tamto Yoshino je čo? Normálne vypnutý motor v okraji mapy, lol, tak to nene. Ja typek má v niku Admiral. Aha, tak to sme doma. No tak to si pozriem, ten shot. 11. šic. A, Jošinko sa prebralo k životu. OK. Flotile Admiral. Vidíme, že ten Gudík to mierí na nadstavby priamo. Zas tá Montana. Tá Montana má niečo proti Thunderer, mám taký dojem.
Tentokrát sa netrafila. Prečo to good milí na nadstavby vám v tejto chvíli nepoviem, ale tak... Cobra dead. Tam sme zase niečo odkusli. Tu nám je do torpida. Po jednom to je tak vyzerá, že z Vampira? Vampira, no. Váčku je stále grožík, my už máme prepnuté APčka. Teraz normálne nevie sa rozhodnúť, kam má strelať skôr. A je to tu. Namiesto toho, aby vystrelil po Grožovoju, vystrelá po Jošine. Gude, ty vole. Dedečko, priorita, nekrížnik, dedečko, vždy. OK. OK. Čo ti jebe to, čo bol za hit? Normálne z 8 ho trafilo 7 z toho 6 priamých penov, lol. Cheater. Pozri sa a zasa ide. Zasa kašľal na dedečko a prepol hečka by trafal Jošino. To je hrúza. Normálne bych ti jednu bacil po ruke, keď to vidím. Taký pekný shot do toho Jošina sice padol, to je pravda, ale... No, keď bol vyuhlovaný... Dobre, už tam máš APčka naloadované. Zasa hore, prečo to mieríš hore? Čo to je? Však bol broadside. Keď bol vyuhlovaný, ty vole, tak si dával APčka, keď je broca, tak máš hečka, potom zase APčka. Kurva, to je chaos. Normálne, Fimbra chaos. Good dodge je torpeda ešte z toho mŕtvého Vampira, ktoré stihli dojsť. Šima zabila smogu Grožika. Tá popí. Či? A teraz keď sa pozerám na to, jak je rozložená tá mapa a jak sú tie nemácké týmy, rozmýšľam, či mi náhodou neposlal nejaký zlý replay. Normálne. Kde tu? Vy totiž to teraz sa doteraz keď to pozeráte, tak si hovoríte ale ja viem, aký je koniec a... A... Čo sa tam udialo pre Boha v tejto hre? No toto ma normálne, ale hneď ma to začína zaujímať. Ešte viac, ak ma to zaujíma normálne. Čo sa tu udialo? Že... Tak toto je normálne... Lol. Zas mi ten pavúk dáva na piču. Sedlák, hnusný. Demon zabil Veneciu, okej. Okay. Lebo totiž tie nemáci nemajú body, tak ja sa divím, že na to, že mali 2 kepy a celkom dobre rozbehnutú hru, tak som si chcel povedať, že kde Good Steel nastrela damage a všetky ostatné úspechy a... Tu naháňame stále Jošino. Na 20 km. Stále Jošino. Gude, ja bych ťa normálne, hneď teraz bych ťa bacil niečím. Ako ono je síce pravda, že treba naháňať loď do kraju mapy, z môjho uhla pohľadu a všetci mi za to nadávajú. Pretože keď necháš odspotnúť v podstate nepriateľskú loď, ktorá má ešte k tomu, ako Jošino, 20 km torpeda, prípadne by to bola bitevka, ktorá ti v správny moment sa proste spotne len s tým, že ti narve do broadsideu bombu. Tak ako určite je lepšie ísť po ne, ako nechať to v podstate niekde utiecť a dohilovať sa. Jako s takýmto riešením ja veľmi súhlasím, dokonca ho veľmi propagujem, ale... Ale podľa toho, čo sa blížilo celý čas do Bčka, ja už by som sa bol asi dávno točil naspäť, pretože... Jako v tom Bčku vám vypínajú lode jedno po druhej, ty sa pozeráš niekam, kde... Prečo sa tam počuť, sa ale mám dostať, 21, no? Znižili oni im dostrel vlastne Thunderový, lol. To z tej torpeda zevšina.
Na sele ma to tam letelo po hodine, asi po bez zamerania. Len na max range. No to bych sa posral, keby si ho trafil. No, to by bola... Ale bola by to veľká halus teda. Salem tam chcipne. Teraz tam ide tá Montana, ktorá ho obstrelovala od začiatku. Inak, toto sú také zvraty v tej hre. Mne sa to niekedy strašne, strašne páči. Inak, ale keby som v tej hre bol, tak... Asi som nešťastný hodne, pretože... Kokos, normálne Good netuší, pozri sa, normálne nevie kam, čo? Čo, kde, ako? Vystrelím, nevystrelím. A zas to mierí hore. Prečo? Prečo to Good mierí furt hore? Jako ty chceš... No, ako takto, no. Jako netrafiť loď, pretože... Ja nerozumiem. Veď sa kurva mierí na čiaru ponoru. Veď máš do prdele hečka, stan... Zasa hore. Ale ty nesi krížnik. Vieš, ako majú penetráciu tie hečka? Preboha. No tak. Hoši. Ja som si musel naliať pitie, lebo ma suší. Z tejto hry ma normálne suší, ak vidím tie ohne. A že ich tam zrovna Good nedáva. To ešte ono to asi príde, čo? Aha. Uh-huh. Doteraz je nedohilovaný ten Good. Pozri sa zasa. Ja mám to broadside. A zasa mu to mierí na nadstavby. Kurník. Ty vole, a už inak na monitore, ja už som osobne stlačil 5 krát to tečko, aby sa dohiloval. Pretože... Jako... Keď máš čas si dohilovať loď, tak si ju dohiluj. Nabehne ti ďalší. A máš to lepšie. Lol, pozri sa. Nadajmo na 20 dopredu a hečkami. Ty vole, ja ho normálne ublížim mu. Ja mu ublížim, ak dojde na stream, ja mu normálne ublížim. Krista, on toho demona ešte trafil 20 plus, no ja sa z toho poserem. On upálil to Yamato, tie dva ohne boli perma. On niekto medzi týmto Yamato, čo bolo broce, trafil. Kokos, tak ja zomerujem normálne. Normálne ma oblieva teraz, normálne ma oblieva studený pod... Kapem. A vyradený torpedomet. Zasa. To hádžeš pred loď? To hráš volejbal s tou loďou? Čo robíš? Tak čakáš na výstrel s hečkami, no, dobre. Krista, 4 vyradenia, 4 vyradenia a 2 ohne, dobre? Ne, pekný, pekne, aj je tam gekačko, pozrieme sa, jeb, 25 do boku. A toto mu mieríš akože mierne nad hladinu. Aha. Najprv zabiť to Yoshino. Prosím, že si najprv zabil Yoshino. Prosím. Prosím. Ne. Nie. Gude. Nie. Ne, Gekačko. Yoshino. Yoshino má torpedo. Yoshino ťa bude upalovať. Gekačko, keď sa mu vyhlú, ešte neurobí ani hovno. Sludge heal. Tečko. Mhm. Ne, nedohyluješ sa? Bobe? Gude, halo? Gude, Yoshino, prosím, tečko, heal, niečo, rob niečo, prosím. Ne. Však máš celý čas, máš nabitý heal, máš 21 tisíc HPčiek. Horíš. Na čo čakáš? Teraz si dáš heal. Ty nesi Conqueror, že stlačíš heal a máš novú loď. Lol, mama. Ne. On ma bude nemať, on ma nenávidieť, ma bude dami unfollow po tomto komentári. Ježiši Kriste, Gekačko sa netrafilo. No ty píča, to mi ešte točil pomaly bok. Ooo, mama. Na čo rupnú rôdu píča? Normálne. Dúfaj, že Yoshino sa začne vytačať doprava.
Ono sa síce doprava nevytlačilo, ty mu aj tak dáš na prdel 8000, ok? Ja zemíram. Ja zemíram. Normálne. Ježiši Kriste, divaj tie hity. 12 000 HPčkový Thunderer. Good ma bude, ja vám hovorím, Good ma bude nenávidieť. Ja teraz rozmýšľam, ja fakt, ja normálne mám teraz moje uvažovanie. Stlač tečko. Hiluj sa, nabehol ti, prosím ťa. Ďakujem. Kokos. Normálne uvažujem nad tým. Zas nad kre... Ale nižšie to mier, však tá loď je tý, pol kilometra po... Ešte nižšie! Ježiši Maria. Počúvaj, ja normálne uvažujem nad tým, že či táto hra proste má nejak favorite niekoho a akože všetkých nenávidí, ale, alebo ako čo to je. Good v tomto videu pobiera mechaniku hry. Alebo došiel na to, ako to treba hrať správne, ja som debil. No ja odpadnem z toho. Toto som vidieť nemal. A to, toto robím na ráno a na lačno, hej? Tak toto je moc. Ja začnem normálne pri tých videách piť. Zo mňa bude alkoholista, kvôli vám. To je, toto je moc. This is too much, jak povedal klasik. Černý. Tá ako... Rozumieš tomu, že tá loď ide k nemu a on to mierí... On to mierí za ňu, ale tá hra mu aj tak povie, že vlastne vy trafate loď tými... A to má pritom jedný z najpresnejších diel v tej hre. Heal? Heal? Tečko? Tečko? Heal? Heal? Dobre. Joj, mama. Kriste, ak vypol toho demonina. Píči, spojenec, veľká ráže. No, ľudia moji, vidíte to, čo vidím ja? Áno, vy to vidíte, lebo to pozeráte. Teraz, žoulululululu. On mu apečkami pod týmto uhlom trafil 5 z 8, kamo ešte mu to jebo dodel a vyradil mu ho. Ja nechápem. Prečo mu mieríš na... Wargaming, nerob mi to. Nemeril práve na čela veži, ktoré majú najsilnejší pancier na lodi? Nedal tam práve priamy damage z ohňom? Čože? Haló? Nič. Myslím, že ten pavúk je najmenší problém teraz. Lol, dívej sa. Normálne tam proste... Tam vidí Kremla. Kremlin dead. Hej, kam točíš, jaký broadside dávaš, prečo robíš ten broadside? Okamžite toč doľava pre Kristove. Mama, máš heal, no nemá, ježiš. To, ja nemôžem. To čo som, ešte som aj monitor mal zapnutý. Ja, Mami. Pomoc. Ja potrebujem sanitku. Hneď. Počúvaj. Čo to je za lampu? Jaj, to je film. Pardon, to je film. Som stiahol nejaké brutálne horory. No, potom vám poviem. Ale 272 tisíc dal. Ty kokos. Ja neviem ako sa dopracoval k tomu výsledku. Ja to neviem. A viete, čo je najlepšie? Tá tabuľka.
On má 3000 base expo po tejto hre. Kámo, ja normálne som práve odpadol. Ja ti hovorím. Ja som zabudol, že mám aj zapnuté zachytávanie monitoru nielen samotnej hry. Že som sa preklikával, Ježiši Kriste, no normálne som tak mimo z tohto videa, že ja vnútorne sa trasiem, ja fakt netuším, čo sa práve stalo. Ale on normálne zahral proste takú hru, že ja musím sanka dole a on má 3000 base expo. Poďme sa, čo spravil s tými ľuďami, on na tom Yoshine má, na Yoshine 83 tisíc. Ty vole. Normálni ľudia sa snažia vypínať križníky čo najrychlejšie, pretože majú vyššiu kadenciu palby ako bitevky, obzvlášť križníky, ktoré majú extrémne silné dela s vysokou šancou zapalenia torpedami. Tak to vážne, nechceš, aby ťa to proste farmilo a torpilo pol hry. A on si to proste zobral úplne opačne, on ho nechal, nech sa nahiluje a nech si na ňom robí proste... Jako damáš? Gekačko 78. To... Jako... Ako... To sú všetky skriny, toto 5 ich poslal. 3029 base expo, proste to znamená, že v tej hre bol jak pán, ale úplný pán. Výsledok je ako, prepínal tam hečka, apečka. No, mama. Ja neviem, čo mám povedať. Ja teraz si pretieram oči, lebo ja neverím, čo som videl. Ja viem, čo som videl, ale nechápem tomu. Ja tomu nerozumiem. Ja tomu nechápem. Bože. Bože. A ja som... Rozumieš tomu, že ja som videl ten... Keď mi dáte screeny, tak ja si vždy pozriem screeny, hovorím si, je super, to musela byť dobrá hra. Jak to pekne zahral. Hovorím, že mám od vás tak strašne veľa teraz videí. A fakt to je... Teraz týždeň to môžem len uverejňovať v kuse. A vynikajúce výsledky, tam máte aj tie base XP a všetko, alebo miliarda killov a damage a všetkého a s úplne šialenými loďami. A vždy si poviem, že keď tam vidím screen a viem, ako tá hra dopadla, tak si chcem dať ten replay naprvu, že rovno pustím nahrávanie a rovno skomentujem to, čo vidím, aby som sa nemusel nejak akože pripravovať, nech to máte, že super autentické, že to, čo ma napadne v tej chvíli, tak to poviem a rovno to nahrám, nebudem to tu akože... To a normálne, ty vole, Good ma bude nenávidieť po tejto hre, ale proste Good to zahral výsledkovo, tá hra je úplne perfektná. A ja si myslím, že toto je presne ten spôsob, ako keď hral Kočičák toho svojho, čo to hral, Tirpica. Že tiež s Tirpicom dal 270 alebo 280, alebo akú šialenú vec tam dal. A keď si videl tú hru, keď ste to nevideli, choďte to pozrieť, mám to vo videách, určite na YouTube to je. A to bol spôsob, že keď celú hru si pozeral, čo robil, tak si na konci nechápal, že kde vlastne sa dopracoval k takému damage'u. Ja mám taký istý pocit z tejto hry, ale pritom vlastne rozmýšľam, že ak stále mieril nad, tak on normálne triafal. On triafal proste vyuhlované lode a mu tam dopadla väčšina granátov. To je ako... A pritom to mieril pre mňa osobne, to mieril úplne do prdele, ale on to trafil, tak ako, ja neviem, no tak ja mám zlé oči. Ja tomu nerozumiem. Ja to nechápem. To je nič. Fú, toto bude veľká divočina. This is too much. No dobrož. Díky za pozeranie. Gudovi ďakujem za posledné replayu. A že mám na čom uvažovať dneska celý deň. Myslím, že idem to rozoberať na TS-ku. S ľuďmi, čo tam sú. Že čo som to videl vlastne pre Christove rany. A vlastne výsledok taký, idem si nechať od nich vysvetliť ešte súkromne, kým vám to zverejním, že či som úplný debil, alebo len polodebil, ale však uvidím, čo som. Možno som len čierny autista. Možno je to v poriadku. Možno je to známa diagnóza. Nevadí. Nič. Díky moc a dobrú noc. Teda, alebo niečo. Pa.